Takže čaute ľudia, už sa ide stavať ten maj, už tu je žeriav a ukážem vám ho. Vidíte? Je už z toho stres, či sa na čo nedotentí. Tak ale ja dúfam, že sa nič nedotentí. Však vždycky v drietome sa nič nedotentí, že Šimon? No, presne tak. Teraz sa to ide zahakovať. A teraz sa to ide zahakovať, pozerajte. Som to strihol. Dobre. A vidíte, už je to tam dole. A čo tam robia? Ale furt... Tak čaute ľudia, už tam pracovníci dačo robia. Zrejme to asi nahakujú, alebo dačo. Nenahakujú to ešte, Ríšo. Hen je stromček, vidíte ho, ešte s ním dačo nerobia. Len Stromček, to je maj. A nie. Počkaj, zabudol. Tak čaute ľudia, tu sa postavili aj stánky, Jokel mi tu zavádza. Už s tým asi dačo robia, no. Tak zastrihnem to asi a potom to odstrihnem, keď to bude dobre. Ľudia, už to zdvíha. Už sme zvedaví, kto klopí tento poklop malý. Lebo ešte je neodklopený, takže nič nevieme ešte. Ale už to zdvíha, jak vidíte. Musel ho zväčšiť, lebo nemá až také dlhé lano. Poďme na kraj. Poďte. Vzťahujeme sa pre istotu, lebo vedľa nás je ten stromček a nechceme, aby nás ten strom trafil, takže nechceme to vôbec. OK. Ale musíme aspoň na čo pre vás ľudia natočiť. A furt nemáme žiadneho odberateľa. A hovorte mi, čo vám robí na tom rande. Ale keď už to hovorím v 4. videu. V 4. Takže prosím vás, urobte dačo pre mňa. Ja iba jedno od vás žiadam. Ďakujem. A už sa ideme na to vrhnúť. Hovor hlasnejšie, lebo tento tu traktory. Už to ide odseknúť. Už to idú pripravovať, čiže v poho. Nám to asi nevidí na takých Dosť vysoko. Už nám to nevidí asi na takých krátkých šortách, to dáme do druhého šortu, ok? Dobre, díky. Ale furt na čo chceme robiť. Furt. Pozrite, ako je to už vysoko. Ja už by som sa tam bál byť. Ja nie.